A ty čo máš oči, aké by si doli sa máš a kúkal? Zmestí sa tu, že 29 ľudí. 29! A fajčiči, ja vás vítam pri našich ďalších nových potulkách po čajovniach. Čudujete sa, prečo stojím? No, preto, lebo sa mi nechce, že sedieť. Takže teda, fajčiči, vydáme sa dneska do Trnavy na Štefanikovú 17. A čo vám poviem? Táto čajovňa je akože brand new, je fresh. A musím vám povedať, že type, ktorý ju má, ktorý ju vlastní, je z Ruska. Čo je úplne že top, pretože uvidíme, aké tam budú veci. Zo pár fotiek som už videl, zo pár vecí som videl. Takže poďme nasadnúť do toho auta a poďme tam. Fajčiči! Tak už sme teda konečne na ceste. Neviem, ako zvykne byť u vás, more. Ja som stali sme o 6. Už je 9 hodín, ale ja som ešte furt dospalý. Čo je najlepšie, netrebalo natankovať, lebo som sa o to postaral deň predtým. Takže to, čo budeme hodnotiť? Budeme hodnotiť lokalitu, budeme hodnotiť miestnosť, aká je veľká, budeme hodnotiť vodné, aké sú, a ešte personál. A tento chalan otvoril túto čajovňu pod tou zámienkou, že chce doniesť sem z Ruska to, čo bolo tam, vlastne to, čo je tam. Pretože v Rusku sú tieto veci o vodných a o týchto všelijakých. O dime proste, je to na top úrovni. A čo on chcel spraviť, je to, že chcel doniesť sem to, čo je v Rusku teraz. Takže fajčiči, toto možno, že nebudú také potulky, že ha, kokos, idem tam, pozriem, naloží a poviem mu, že toto takto nie je dobre, toto bude podľa mňa tak, že povie on, ako to je dobre a tak to je dobre. Vidíme sa v Trnave na Štefánikovej 17. A ty čo máš oči, aké by si doli sa máš a kúkal? OK, tak Rafaj, že konečne sme sem dorazili. More, nebudete veriť. Štefánikova 17. Čekajte logo. Vyzerá to nejako takto, je to blízko pri centre, lokalita je po piči, lokalita môže byť, takže pohodička. Tak vám poviem, poďme sa pozrieť dnu, čekneme to, ako to tam všetko vypadá. Ja vám porozprávam, aké tu majú tabačky, ako to všetko prebieha, aké majú vodnice. A uvidíte sami, poďte za mnou. OK, boys, dobre. Ja som tu už predtým bol, hej, prišli sme sem ochutnať nejakú vodnú, ale fajčiči, teraz nám počúvajte pozorne, prosím vás, pozorne. Sme v Trnave, hej, ja som na Slovensku v živote nikde ešte v žiadnom bare nevidel takéto setupy, takéto vodné a takéto vecičky, čo tu majú, more. Prídeš tu, Vuka, Medpír, Karma, Medpír, toto je Union, Darkside, pozriate korunky, majú to UPGčka, korunky Karma, Magma, Gusto, more, všetko tu je. Všetko tu, všetky tie veci tu sú, čo na Slovensku nikde nenájdeš, ako fakt. Lebo nikto nenakladá do takýchto vecí s takýmito setupmi, pretože to je mega drahé, ale... A pozri sa, ideš ďalej, Karma Da Vinci 3.0 v čiernom prevedení, v jednom prevedení. Vúka, more, ľudo, pozri sa na to. Toto, bože, aj tá váza. Ono to je krásne, fajnečky, ono to brutálne vyzerá. Čekaj, to ešte CVPčko. CVPčko, čo som ja chcel kúpiť razorku, ale však vieš ako? Lokalita. Na brutálne dobrom mieste je to, a toto aj neni pešia zóna, je to taká tá ulička. Ale čo som bol prekvapený, keď som sem vošiel? Vravím, sem vôjdeš, nezaparkuješ, dobre, dovidenia, ideš do centra, Dornalčan tu vydelené, neviem, v Bratislave dáde, že sa otočí. Ale musím povedať, more, že ako som sem prišiel, na konci to je, že akože slepá ulička, ale s takým, že otočkom, že sa vieš otočiť a prídeš naspäť a pohodička. Takže zaparkovať som vedel veľmi dobre. Čo tu podávajú fajčiči? Podávajú tu brutálne čaje a si predstavte, že aj kávu. Podávajú tu kávu, more, normálne v džezve, turecká, kafe, všetko tu má. Že po piči. Majú tu tabačiky, hej. Toto je také, že to je taká vecička, že tabačiky tu majú Alphaker Darkside, chápete to? Tí múdrejší asi pochopia. Poďme ešte túto pozrieť priestory, lebo ja som bol dosť prekvapený, keď sem vôjde, že tu je fakt akože dosť veľký priestor, že jakým to prebehnem, tam naspäť schudnem a záchody, aby sme nezabudli. No, priestory. Popozeraj si tu dookola, že... Čekni to. Ono to je dlhé jak hovado, však sa tu zmestí veľa ľudí. Vyzeráme patra. Poďme teda čo očakovať tie záchody rýchlo, lebo viete ako, hygiena, záchody, to je prvoradé, poďte za mnou. To je real mach. To som pozeral, čekajte to, no to je reálny mach. Akože reálny, čo je v lese. A toto je cestou na záchod. Dobre, prvý dojem môže byť, poďte.
pánske záchody teda. Čekujte to. Joj, boha, skoro som spadol. Pozri na ten záchod. Však to je high-tech. Ten záchod je high-tech. Na tomto klobásku, praženicu, s chlebíčkom. Taká dobrá vôňa. Brutálna vôňa tu je. A čekuj, čo ja som nevidel fakt vonom, je, že ti tu nedajú. Nedajú ti tu more zasraný ony ako záchodový papier, ale normálne takéto malé utierky, pekné. Dobre, záchod 10 z 10, neni o čom, môžeme ísť ďalej, neni o čom. Dobre, videli ste, že tu prechádzame okolo týchto malbách, hej? Akože okolo nich sme prechádzali, malie. Že sme prechádzali okolo nich. Musím pozdraviť pánovi majiteľovi manželku, lebo ona, toto celé to je ručne malované. Takže big up. Dobre, čo ešte chcem povedať, fajčiči, zmestí sa tu, že 29 ľudí. 29! Ale fajčiči, viete, čo je na tom top? Ono je to strašne dlhé, je to prehľadné, takže ty, keď si sadneš sem, že tu si sadneš v more, a Jožo sedí na druhej strane, pozri sa sem a zažebe. Jožo! No čo je, Maťo? Počuješ ma? Však pravda, že? A vidíte, fajči, takto to vyzerá, keď niekto chce komunikovať túto vnuka. Sice to není ešte všetko celkom hotové, takže pohodička, bude tam PS-ko, bude tam všetko. Ja som sa normálne zadýchčal, more. Poďme povedať pánovi majiteľovi, ak nám spraví nejakú vodnú. A uvidíme, aké to bude. Come on, boys. Fajči, tak sa teda dostávame k tomu finálnemu bodu, že final, že totálne. Takže fajči, ideme hodnotiť. Dobre, že lokalita. Je to umiestnenie fakt na parádnom mieste, pretože to je tuto, že fakt dosť ľudí tu chodí cez túto uličku a takto. Je to fakt na dobrom mieste, takže lokalite by som kľudne mohol dať 9 bodov z 10, akože fakt, že 9. Lebo akože hej, 10 to nič, že môže byť dokonale, ale počkajte, k tomu sa ešte dostaneme. Takže ďalej ideme, že na záchody. Fajči, ja čo som doteraz bol na potulkách, videl som čisté záchody, ale tieto záchody túto boli tak čisté, more, jak šalamúnové vajca. A ja vám hovorím, že to je tak čisté naozaj, fajčiči, že to by si naozaj mohol jesť, takže to 10 z 10, o tom sa nejdeme baviť. 10 z 10, takže pohodička, tam máš utierky, všetko. Dobre, miesto, aké je tu veľké, taktiež 10 z 10, nejdeme sa baviť o ničom. Je to tu spravené pekne v brutálnom štýle, takže presne na taký lounge. Vidno, že to žena robila. Ha, je pravda, robila to žena. Personál. Prišli sme dnuka, všetko v pohodičke, nebol žiadny problém. Je pravda, že je majiteľ Rus, ale v pohode, keď prídete dnu, on sa s vami v pohode vie dorozumieť. Po slovensky, po rusky, po anglicky, po akom ešte vieš? Áno, dosť. Slovenský, ruský, anglický. Takže v pohodičke. A musím povedať, sú fakt milí, sú fakt v pohode. Podľa mňa, ak by si tu náhodou mal nejaký problém, že s vodnou alebo s dačím, v pohode ti vymenia, v pohode ti nemajú problém proste. Takže personál taktiež 10 z 10. Fajčiči, musím vám povedať, podľa mňa toto bude najviac, že v tejto sérii to bude najviac, že najlepšie hodnotený bar, lebo som fakt prekvapený, ja som takéto ešte nikdy v živote nikdy nevidel. Takže poďme ďalej. Máme tu ešte tie tabačiky. Tie tabačiky by som hodnotil, že 11 z 10. Fakt, že 11 z 10. A to sa dozviete vtedy, keď sem prídete a budete vedieť, že proste prečo 11 z 10. Takže kľudne tabačik 11 z 10. Vodnice, príslušenstvo a ostatné veci, čo tu majú ako korunky, hadice, proste náustky, hygienické náustky, to je klasika, to sa musí uznať. Majú tu UPGčka korunky, čo je totálne, že top. A to na Slovensku tu veľmi zatiaľ nezafajčíš nikde. Jeden jediný bar má UPGčka, o čom ja zatiaľ viem, ale ten ešte nejdem ani hovoriť, ani zverejňovať, lebo taktiež není otvorený. A ako som vám malte povedal, bar je otvorený tento týždeň oficiálne. Takže od tohto týždňa sa môžeš prísť do Trnavy a užiť si tu fakt, že fajnovú, pohodovú vodnú. Že nebudeš žiadny problém s tým. Nebudeš mať s ničím problém. Sadneš si tu, keď ti treba, more, že uvariť vajca, praženicu na záchode, kľudne si zober, varíš, robíš vajca a môžeš jesť tam na záchode kľudne. Ďalej, fajčiči, čo sa týka fakt, že príslušenstva vodných, 10 z 10. A chuť vodnej, ja nemám slov. Fakt, že 10 je. Ja som v takomto bare na Slovensku ešte nebol, v takejto čajovni, fakt. Takže fajčiči, podávajú sa tu alkoholické nápoje a majú tu víno a cider zatiaľ. Takže pozor na to. Pozor na to, čo sa tu ešte bude pripravovať. Toto ešte není, že kompletka celkom hotové, pretože v lete by tu mala byť aj terasa. Čo viac si jeden fajčič môže prijať, aby mal, ty vole, vonka naloženú peckovú vodnú v peckovej korunke s peckovým AMS-kom. Neviem, či vám toto bude znieť ako reklama, ale fakt chcem, dojdite. Ak chcete niekomu vytrieť oči s nejakými fotkami, more, na Facebooku, tak prídite sem a popri tom, ako budete pofajčívať, si kľudne pofoďte one a hoďte to na Insta alebo na nejakú skupinu fajčišskú, lebo je to fakt, že na vysokej úrovni. Takže fajčiči, ja vám ďakujem veľmi pekne za sliadnutie. Please like, subscribe and peace! Fakt chcem, dojdite a uvidíte, aké to je peckové. Majte sa, vidíme sa pri ďalšom videu. Please like, subscribe and peace! Have a nice day.